Ne. To bol dobrý zvuk. Možno neviem. Bol som tu už. Nemám. Ďalšie uličenie, super. To sa dobre začína táto časť. Neviem ani koľko bude trvať, to všetko prechodom. Čestka! Diamanty! Že vidíte, mám naozaj šťastie. Takže už mám 2 zlatá. Dobre sa to urobilo. Takže naozaj mám šťastie, ako sa to patrí. A ďalšia čestka. Týmto videom som sa inšpiroval od jedného známeho môjho kamaráta, od Miša7949, alebo neviem, jak sa volá proste. Ďalšie Iron. A sa melónová selinka, ja neviem, čo mám s nima robiť. A ja však si ich voláte zasadím. Tam dopadnú. Majú. Voláte si ich zasadím. Tak to osvetlím a pôjdem naspäť. Mám sa stať aj vyhrávam. Fajnovo to ide. Nejaké irony tu hádžu. Môžeme rovno ťažiť. Ďalšia česká, hej. Tak asi to je prehodaná. A česká! Ďalšia česká. Tak, prehľadaná. Má to prázdna. Takže aby ste si nemysleli, že tento diamantové krompáčik meč som si dal z toho Too Many Items, to nie je pravda. Naozaj som si ich vyrobil, našiel som dole diamanty, presne tak, aby mi to vyšlo aj na meč, na všetko. Potom som pokračoval v tomto. Neviem ťa nájsť, počkaj tam. Láva, super. By bola, kde mohli byť. Kam sa zájsť? Tak. Asi pokračovať nebudem, pretože dostať úplne minulého. Konec. Nie, išiel na tam radšej nejdem, či stade, kým by som sa vyhrabal, tak prešla 10 rokov. Radšej to tajto. Always. Bol pekný. Rudit. Ďalší. Ja som ale šťastný človek. Toto šťastie asi nemala ani Mišo. Takže len keď nenatáčam. Ty koky, dobre som trafil túto jaskynku, takže mám veľmi veľké šťastie. Veľké mi asi aj ostane. To vedí. Hľadne vodu. Čujte. What the fuck? Viem ťa. Sakra. Nebúchaj. To som. Odkryl mi rudy. Díky som. Creeper. Díky. Creeper.
ako vylezem hore. Tak, op. Tak, môžeme pokračovať. Asi. No, ďalšie. Čestka to není, please, čest. Ďalší rubík. Amazing zón. No niečo mi zdechol. To malo dojel. Ďalší rubík. Tu si to zle. Ak si nehovorím správne, tak prepačte. A to ide vyššie. Takže asi mám smutno, pretože sa vraciam. Áno! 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 To sa mi dobre podarilo. Takže... super! Super! To je dobré. Jaskinka sa mi páči. To nechám niekoľko. Ďalší! Z toho sa dobre robí. Dokonale. Môžeme ísť ďalej. Takže asi kým to tu prehľadám, tak príde celý môj život. Takže to je naozaj veľké. Pane Bože. Aha. Naozaj toto je veľké. Keby som to dochodával už to dohodila. To je jak pod celým morom, ty kokos. To je vážne pod morom, jak som vám ja hovoril. A zase som sa sem vrátil. Takže si začneme kopať. Ešte tu je. Tu je niečo. By sa natrafil na 4. čestku v rade? To neviem. Ale možno, že budem mať taký 6.